Zprávy televízie Severka. Vďaka vybudovaným nadštandardným vzťahom veľvyslanectva Slovenskej republiky v Berne s rádom malteských rytierov vo Švajčiarsku smeruje veľké množstvo pomoci tohto rádu na Slovensko a konkrétne aj do fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline. V apríli dostala Žilinská nemocnica prvú tohtoročnú zásielku 70 postelí a nočných stolíkov, ktoré boli prevažne umiestnené na internom oddelení a liečební dlhodobo chorých. V týchto dňoch darovali maltajskí rytieri nemocnici ďalších 159 elektrických polohovateľných postelí a 169 nočných stolíkov v hodnote takmer 86 tisíc eur. Tie budú využívať pacienti na oddelení vnútorného lekárstva, gynekologicko-pôrodníckom oddelení, v liečební dlhodobo chorých, chirurgii, ortopédii, neurochirurgii a urológii. Napriek tomu, že sa jedná o už vo švajčiarskych nemocniciach používané postele, sú takéto postele pre slovenské nemocnice nadštandardné. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.